Práve vyjde čoskoro nové video o Black Friday novom evente a ešte pred tým videom natočím túto shortku, kde sa môžete dozvedieť. Halloween Part 2 bol klam, bol to názov, ale rozhodol som sa, že to ukončím Halloween Part 2 a namiesto toho ide nový event, takže sa na ňo tešte. Video vydám naraz s 2 shortkami a máme nové zvieratko Analýza. A na toto meno som si pripravil presne tak 2 mená a vybral, mladé nebudem zverejňovať, ale ako mám dôkaz, tak vám ho ukážem terárko, že mám a tam tú nádobu, ale ešte je to strašne prťoušek, ale bude väčší, nebojte sa. Prvé meno je Leon a druhé Mango. Takže ak dáte odber, vyhrám, ak dáme 40 odberateľov do tohoto mesiaca, tak vyhrám meno Leon a ak dáte aspoň maximálne 10 lajkov, až 3 až 10 lajkov dáme na jedno z najstarších videí a ak dáme na toto najnovšie video 10 zliadnutí do konca mesiaca, vyhrá Mango. A proste ak dáme zliadnutie do 10 do konca týždňa alebo mesiaca na toto video, tak vyhrá nám to Mango. A ja fandím Mangovi, ale aj Leonovi, takže držím vám palce a ešte vám zverejním toho Analýzové terárko. Má strašne malý ľudia, neviem čo, ako mám zverejniť. Ale takto vyzerá terárko. Tu je tá nádoba. Ono vlastne... Tá nádoba je tuto a tak tu vyzerá ten jeho biotop. Tak teda vidíme sa na ďalšom videi. Pa, pa.